Čaute, čaute ľudia. Dneska by som chcel prebehnúť trošku eventík, ukázať, ako to sa beha na Fataliku, na Inferna a tak ďalej. Poďme asi na vyššiu obťažnosť. Dúfam, že mi to nebude nejak extra lagovať. Že to zvládneme. Nechcel by som to prechádzať na 100 krát. Takže zabijeme si Macika a skočíme zabiť aj Kramparusa na Inferno 2. Možno nejaké balíčky nazbierame. Super sú tie darčeky vzhľadom k tomu, že padajú proste veci na vyšších stupňoch, tým pádom aj tie očarovania sú lepšie. Máte šancu na zlatý stát. Je to výborné, hlavne keď niečo ešte punkujete, skladáte nejaké na 4 zlaté a podobne, tak môžeme padnúť nejaké pekné zlaté staty. Dá sa tých balíčkov celkom dosť nafarmiť tu na. Určite aj keď idete z modrej na fialko a podobne, aj tie zelené, to je veľká šanca na zlatý stát. Je to výborná vec. Strašne sa mi páči, ako spravili tie kocky. Trošku som aj z časti sklamaný, ale aj som rád. Sklamaný som z toho hľadiska, že pada proste menej kameňov, menej na HPčka, na odolky, na kritik, na škody a tak ďalej. Proste toto je citeľné, že to padá menej. Na druhú stranu je dobré, že padá ten set, ktorý tam bol. Ja myslím, že momentálne je hrateľný. Agatonov set je, má to výborné staty. Ozdoba napríklad 640 odoliek. Ako jedinečná hodnota, výborné, celý tento set geniálny, na kritické škody, 50% viacej budú života. Keď si to proste prekopete tú postavu, tak môžete vytlačiť veľmi veľmi vysoké HPčka. Ja sa do toho už ale púšťať nemením, mám celkom plné zuby toho ponkovania a všetkého. Teraz momentálne vidíte, že používam Quest 7 set, veľmi dlho som sa chystal na neho. Teraz som sa konečne odhodlal. Preponkoval som niektoré veci teda do neho a valíme to. Vždycky som, ako keď sa pýtate, že prečo Q7 set, prečo už nehrám Q4, ja som vždycky vravil, že Q4 set je lepší na PvPčko a Q7 je jednoducho určený na farmu. Stále si za tým stať budem, je to jednoducho lepšie. Zahráte aj s Q4 setom, v kľude zahráte farmu, aj s Q7 setom zahráte PvPčko, ale proste sú to rozdiely. Musím si dávať pozor, poslednú dobu v tejto oblasti tieto vežičky ako si lagujú. Nerozumiem, prečo to začne sekať. Keď som to prechádzal na Morťakovi, tak vždycky ma to zostrelilo, vracalo, teleportovalo. Niekedy, keď ma to zasiahlo, tak som ani... Opla. Keď ma to zasiahlo, tak som ani nevidel tú ranu, ako som dostal inokedy, zase keď ma zasiahlo, tak mi nezobralo HPčka. Bolo celkom zvláštne, ale ako dobrý damage, ako dáva to na tej Inferno 2. Prvýkrát to iné žijem, takže netuším, čo ma čaká. Takže uvidíme. Hádam, a Macik nezabije hneď na ranu tam hore. Stále nemám tú Q7 hotovú, stále potrebujem doponkovať, torzo nemám vôbec preponkované na škody, amulet potrebujem dokončiť, ale amulet potrebujem vo všeobecnosti už hodne dlho, takže to nejak ani neriešim zatiaľ. Samozrejme riešim, ponkujem, ale proste príde to časom, zatiaľ sa mi nedarí zložiť to. To odkali vypustili toľko trpazličkov. Santová dielňa asi majú prebytok.
akých posielajú ako armádnych vojakov, trpaslíkov. Ďalej, čo sa mi páči na tých kockách, je práve to, že padajú tam tie dôležité jadra na zdvíhanie úrovne predmetu. Ja si myslím, že to je super vec, až na to, že ich padá hrozne, hrozne málo. Celkom zaujímavosť, od posledného patchu padá hrozne veľa týchto unikov po svete. Čo sa mne osobne až tak nepáči, na druhú stranu je to získateľnejší set tým pádom. Nielen tá dračí set, tá dračia čepel a ten štít draka, alebo čo to tam je. Ale padá aj Matilda. Ako Matilda je to u Warriorov, neviem ako to je u ostatných klasov presne. Nejaký zváračov opasok a tie kravinky. Neviem ešte ako ďalšie názvy tam sú toho. Otvoril som nejakých zatiaľ 300 kociek a mám len 15 zväčšujúcich jadier, čo ma trošku sklamalo, že vlastne na 100 kociek mi to vyjde len. Zase v textúre. Bolo divné. Že na 100 kociek mi vyšlo len tých 5 jadier. Trošku málo, ale vždy je to lepšie ako nič a lepšie ako keby som to mal kupovať za tie drakeny, čo je určite výborné. Treba to na farmiť čo najviac. Super vec je, že aj tie kocky proste máte možnosť vlastne dropnúť 5-kovú vec. Takže máte lepšie staty z nej. Trošku fokus. Nechcem, aby to zasiahlo zbytočne. A keď sa trošku sústredíte, celkom ľahko je to prediteľné. Easy cheesy. No. Zapneme S-ku. Na snežnú. No poď. Čakal som, že to bude ťažšie. Ale je to easy. Nejaké drakeny tam padli. 6 drakenov, to je super. 7 drakenových jadier, tiež výborná vec. No a teraz príde tá horšia pasáž, pôjdeme ku Kramparusovi. Čo opäť musíme prejsť pomedzi vežičky, dúfam, že ma to tam niekde zase nezostrelí. Z opačnej strany je to pre mňa ťažšie prechádzať. No, teraz som nevidel, niečo ma trafilo. No, teraz ma to trafilo a nezobralo mi to damage. Nerozumiem, vôbec nerozumiem. Od posledného updateu to majú nejaké rozbité.
Príde mi to, ako by mali posunuté textúry a jednoducho, vieš, že sa nachádzajú tam, kde sa nenachádzajú, alebo inéč tomu vážne nerozumiem. Niečo sa mi marí, že už aj pred rokom tu bol nejaký takýto problém s týmito vežami. Ale tak možno to je len zdanie. Všetci sa pýtate, čo s tými miliónmi, temných minci netuším. Zatiaľ ich nechávam tam. Veľa ľudí sa pýta na to, že či som to minul, či si to minul. Nie, neminul som to. A zatiaľ nemám to ani na čo minieť. Prehodíme S-ku. Zase unik. Za jednu mapu. Druhý unik. Trošku to prehnali. Matilda, no. Vážne to prehnali s tým dropom. Ako vravíme, to sú to pekné runy, určite to využijete. Bum bum. Veľké bada bum. Multipass. Piatý element film. Ak sa pýtate, čo to trepiem. No, tu na nebudem potrebovať vôbec vianočnú esenciu, tak si to pripravím. Mini event, jednoduchý, treba sa vedieť hýbať, treba vedieť preskakovať a nemali by ste mať vôbec s tým žiadny problém. Najlepšie, keď chodíte na nižšie obťažnosti, pretože tento mini event je spravený tak, že vlastne na všetkých obťažnostiach padá úplne rovnako aj postup, aj mince. Čo je výborné, na ten darček potrebujete 1500 tých mincí, čo sa nachádza v Kingzile. Takže stačí chodiť na nižšie obťažnosti, pokiaľ chcete nejaký riešiť drop. Ja osobne ho nechcem riešiť, ale idem to ukázať, či je to zabiteľné vlastne na tej Inferno 2. Pred rokom to bolo extrémne náročné, už tá prvá mapa bola hrozne ťažká a tie ďalšie boli už len ťažšie. Takže celkom hardkorovka. Už je to v priebehu videa tretí človek, ktorý ma žiada o pomoc. Takže ja sa týmto ospravedlňujem, ale vážne nie som schopný pomáhať všetkým. Niektorí mi potom tam plačú, niektorí mi nadávajú a podobne, takže... Uj. Už berie trošku, ja sa to bial na fataliku, tam som dostal za nejakých 8000. Teraz tie vežičky mi to nadávajú za 15. Cca áno. Cca 15, takže môže to byť menej viac. Au. Zase ma to hitlo a nevidím vôbec, že by mi to dalo damage. Čakám si na šprint. Boj, výkrik. Strel. Dobre. Á! Prehodíme S-ku. Ako Kramparus je hrozne pomalý.
Je to trošku odnož Sigiho. Dobre, teraz štandardne by som mal prebiehať naspäť a pozbierať si progres, lenže mini event som včera spravil, trvalo mi to 3 hodinky 40 minút, ak sa na to pýtate. Ale môžem vám to teda ukázať, že je to prediteľné. Dračiu kožu už nepotrebujem, bosíkovo zabíjať nebudem. Že odpalujem, aby som vlastne si... Keď ma niečo spomalí, aby mi to vlastne nespo... aby ma to vlastne nespomalilo, takže vlastne takzvané, tak trošku len kvôli tej imunite. Ujo, tam sa prešmiknul. No, to je tzv. Gumičkový efekt. Tak ja som mal kocku zadarmo. Tak to, ešte nejaká fialka mi tu leží. Surový ametist. Ako keby som sa išiel po evente, tak si to možno zbieram neskôr. Čisto po progrese, ale aj tak si myslím, že teoreticky by som to mal stihnúť, lebo mám dobrý čas. Výborné. Máme hotovo, môžeme skočiť skrz mapu vonku, alebo skočíme si priamo ku portu na túto eventovú mapu, keď vyjdeme stadiaľto. Koho by to zaujímalo, tak ukážeme ešte Grimu. Nachádza sa pri dverách. Máte tu na ceny, aby ste vedeli, keď vás to niekoho zaujíma, tento set. Vypnem kameru na chvíľočku, aby ste videli, čo to tam je vlastne. Takže je tu bojový mlad. Pre mňa nič zaujímavé ako rodolky na ľad. Blbosť. Celkovo ten set ako ľadová nová explózia. Neviem no. Nič pre mňa. Kramparov sú ľadový štít. Má tam hodnotu zbroje na všetky odolky a bloky. Tiež nič zaujímavé. Zase odolky na ľad. A kritické zásahy má v amulete 800 kritických zásahov. To je celkom zaujímavá vec, to by vás možno by zaujímalo niektorých, ale pre mňa opäť raz nič zaujímavé. Ale 800 kritických zásahov ako naviac, ešte keď to vyruníte, vám to spraví o vlastne 1/5 naviac, takže ratajte okolo 1000 tie kritické zásahy, že tam budú. To je tak asi z tohto smeru všetko. Takže Inferno 2 dole. Vidíte, nie je to vôbec nejak zložité. Na nižších obťažnostiach padá, hovorím, ten progres úplne rovnako skoro. Tu je ten balíček, pre tých, čo nevedia, za 1500 pateosových mincí. Tieto mince mám ešte nejaký 500 som mal z minulého eventu. Sú tie pateosové mince, ak máte 1500, tak si môžete otvoriť balíček. Nachádzajú sa tam runa na armor, runa na, myslím, že to je rýchlosť pohybu asi. Asi na šprint, ja som si celkom istý. Je tam runa z ušľachtenia, že vlastne ďalšia náhrada za akýkoľvek gem, za akýkoľvek kameň. Takže 1000 alebo 10 000 temných, ja som si presne istý. A mal by tam byť sop, ako jazdné zvieratko. Ďalšia vec, čo je to celkom zaujímavá, tak tu je jaskyňa zimného slnovratu. Tu na každý deň máte nejaký balíček, v ktorom vlastne, keď vojdete dovnútra, vám tu ukážem, ja som si teraz vyzdvihol, bolo tam 10, myslím, že potýlno na HPčka. Tentokrát už mám to otvorené, takže neuvidíte, že ako sa otvára, ale každý deň máte tam vlastne balíček. Oh, chudák. Zašlapol som ho. Máte balíčky, ja mám zatiaľ pootvárané. No a postupne vlastne prechádzate skrz tieto balíčky, ďalej a ďalej, ďalej, až celý rok. Pokiaľ si pamätám, minulý rok na Vianoce tam bol ohňostroj. Dúfam, že tento rok sa trošku pochlapili a bude tam niečo normálnejšie než ohňostroj na Vianoce. Že tam dali nejakú peknú odmenu. Dobre, takže to je asi tak všetko. Sadneme si, tu sa postavíme pod stromček medzi darčeky. No, tak sa teda zatiaľ s vami rozlučím. A želám vám pekné sviatky, neviem kedy najbližšie video nahrám. Takže pokiaľ by sme sa náhodou nevideli, tak
Krásne sviatky, šťastné, šťastné, veselé, bohatého Ježiška. Užite si to teda s rodinou a spoločnosti blízkych. Takže čaute, čaute, želám krásny deň. Ahoj!